baviť aj pri týme. Aká bola cesta zo Švajčiarska sem? Ubehlo to celkom rýchlo, už od nejakej tretej som letel smerom Viedeň, čiže letisko máme tiež celkom blízko od Cugu, asi po hodinu, čiže rýchlo. Hral si ešte včera zápas víťazná nálada, postup do semifinále Ligy majstrov, takže aj s takou pozitívnou energiou prichádzaš? Áno, áno, výborná výhra, bol ťažký zápas až do konca, veľmi vyrovnaný zápas. Som rád, že sme to zvládli. V podstate je to historický aj postup pre klub švajčiarsky. Myslím, že žiadne iné týmy v Champions League zo švajčiarskej ligy nepostupili ďalej, čiže zatiaľ sme v tom spokojní. Máš za sebou 4 zápasy za 7 dní, prakticky vo štvrtok proti Norom ďalší, takže z hľadiska nejakej fyzickej pripravenosti a tejto stránky si na tom ako? Ja som v pohode, úplne v pohode. Ja som rád, že uvidím znova kamarátov a týchto všetkých ľudí, čo sú tu a to mi vlastne dodá viac energie a to viac sa teším na tie zápasy. Keď si prišiel do tejto šatne, tak si mal takú vtipnú poznámku, vtipnú spomienku, o čom bola? Hej, že sme pred letom, keďže sme leteli trošku neskôr do Pekingu, tak sme mali taký spoločný tréning, asi 5-6 chalani hrali sme tu bago bez brankárov. Takže to bola taká spomienka, to bolo celkom smiešné. Čakajú vás Nóri, severský súper, čo možno očakávať od nich? Tvrdý nátlakový hokej alebo skôr taký agresívny? Určite si asi pozrieme zajtra, trochu sa na to viac pripravíme. A verím tomu, že budú to korčulovať ako každý z týchto tímov. Bude to fyzicky najnáročnejšie, ale verím, že to zvládneme.